Čo si? Takúto klobásku v obchode nekúpiš. Slovensko si zamilovalo kváskovanie, no aj k tomu najlepšiemu kváskovému chlebu potrebujete niečo poriadne na zakusovanie a preto prichádza klobáskovanie. Poďme sa naučiť vyrobiť si poctivé domáce vlastoručné klobásky, ktoré sú mimochodom ešte jednoduchšie ako ten chlieb. Zvládne to každý len tak, doma. Najdôležitejšie, čo potrebujete, je dobré mäso a dobré koreniny. Do klobások ide bravčová lopatka a vykostený kože zbavený bravčový vôčik v pomere 1:3. Ďalej pretlačený cesnak 10 g na kilo mäsa. No a samozrejme koreniaca zmes od Mespomy, máme tu takéto krásne 3 a my si vyberieme chorizo. Koreniacu zmes si môžete sami aj vyrobiť, v takom prípade do nej určite dajte sol, čierne korenie, papriku, ak máte chuť, pokojne aj rastcu. Čo sa týka nástrojov, ak máte doma mlynček na mäso s násadkou na plnenie klobás, tak ste vybavení. Ak nie, na webe klobásky.sk si môžete objednať takúto nádhernú plničku klobás, samozrejme spolu aj s črievkami, na tie nezabudnite, tie sú veľmi dôležité. No a keď tam budete, tak všetky tieto koreniace zmesi si prihoďte do košíka tiež. Pokrájané mäso zmiešame s cesnakom a koreniacou zmesou a necháme odležať. Konečne. Potom mäso zomelieme na mlynčeku s mriežkou 6 mm. Tomuto zomletému mäsu dávam 5 z 5. Mletým mäsom naplníme túto sci-fi plničku klobás. Nakoniec navlečieme črievka, ktoré sme si predtým nechali hodinu odležať vo vlažnej vode a na záver ich prepláchli. No a potom ich už len takto plníme. No a takúto mega klobásu si následne rozdelíme na menšie klobásky takej dĺžky, aké chceme. Naplnené klobásky necháme 10 až 12 hodín obschnúť v miestnosti bez kúrenia a potom ich buď vyúdime, alebo ich poďme upiecť a zjesť. Ako sa klobásky pečú, si vysvetľovať nemusíme. Ale ja vám ukážem ešte jeden spôsob, ktorý sa volá zohrievanie. Spočíva v tom, že si necháte zovrieť vodu v hrnci, do ktorej vložíte klobásky. Potom počkáte, kým sa voda priblíži opäť k bodu varu, na čo ju stiahnete a klobásky necháte 20 minút zohrievať. Potom ich môžete vyťahnuť a zjesť. Hotové klobásky vyzerajú fantasticky. Teraz už len ako chutia. Chutí úplne čerstvo, neviem, či je to oxymoron pri klobáse, že čerstvá klobása, ale presne tak chutí. Výborná. Keď už máte klobásky vlastné, tak fantázii sa medze naozaj nekladú. Klobása hotdog. Moje klobásky chutili úplne značkovo, tak prečo si z nich nevyrobiť niečo značkové? Na webe klobásky.sk si na svoje klobásky môžete vyrobiť vlastnú etiketu a blísnuť sa pred známymi. Klobáskovanie is the new kváskovanie. Vyskúšajte si ho s Mespomou aj vy, pokojne aj u seba doma.